Ľudia si častokrát myslia, že je Talianka. Mladá, krásna a úspešná Rómka však búra predsudky a venuje sa vzdelávacím programom zameraným na zlepšenie života Rómov na Slovensku. V štúdiu Dobrých novín je Mišel Kubištová. Ahoj, vítajú nás. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Mišel, ako reagujú ľudia, keď sa dozvedia, že nie si Talianka, ale Rómka? Asi by som to rozdelila na také dve skupiny. Že keď to vlastne zistí nejaký cudzinec, to sa mi stalo, keď som prišla vlastne do takého kolektívu ľudí, ktorí sú z Francúzska, Talianska, Španielska a tak ďalej. No a tí mi hovorili, že keď vlastne počuli o tom, že má prísť nejaká Michelle, tak si mysleli, že príde Francúzska. Podľa mena. Potom som prišla, pozreli sa na mňa a že aha, že to bude nejaká Talianka alebo Španielka. A potom som začala rozprávať po slovensky a zostali úplne, že to čo je. Takže oni sú vždy takí strašne, strašne prekvapení. A potom, keď im vlastne začne vysvetľovať, že som Rómka, že môj otec je Róm, moja mamina mala otca Róma, takže som taká trojštvrtinová Rómka, tak sú z toho takí prekvapení, ale v tom dobrom slova zmysle. No a keď sa mi to stane pri Slovákoch, tak je to také miestami zvláštne. Lebo buď sú takí, že mi nechcú veriť, že som Rómka, jednak preto, že to na mne nie je vidno, ale som sa začala opalovať. A potom sú také ich argumenty, že no, ale že ty vieš pekne rozprávať, chodíš do školy, si pekne oblečená. Čiže vlastne tie predsudky sú v našej spoločnosti také strašne silné, že keď príde človek, ktorý je Róm, ale úplne tie predsudky búra, tak sa ho snažia presvedčiť, že Rómom nie je. Takže asi takto by som to zhrnula. Ak sa ťa teda niekto opýta na tvoj pôvod, tak ty hovoríš otvorene o tom, že si Rómka? Väčšinou je to tak, že sa ma rovno spýtajú, či som Rómka. A ja vtedy hovorím, že áno, lebo nemám prečo povedať nie. Podľa mňa na tom nie je nič zlé a ja som bola od malička vychovávaná v tom, že mám byť hrdá na to, že som Rómka. Je to také isté, ako keď sa niekto niekoho pýta, že si Slovák, tak čo povieš, no áno, presne som Slovák. Tak. Takže si hrdou Rómkou. Áno. Ty už pred rokom si na stránke Edumajska napísala, keď vidím, ako sa navzájom súdime, len na základe farby pleti, veľmi ma to znepokojuje. Nebude pracovať, lebo je čierny. Čierny znamená akoby hlúpy a špinavý. Čo ty vnímaš ako najväčší problém nielen rómskej komunity, ale aj iných menšinových skupín? Asi by som to zhrnula tak, že je to možno taký nejaký strach z nejakej inakosti, alebo je to možno také nejaké nevyrovnanie sa s tým, že sú tu aj ľudia, ktorí sú v niečom iní, ale to je vlastne to, čo tú našu spoločnosť robí krajšou a farebnejšou zároveň. Čiže je to asi toto. No a ten strach sa potom tak nejako pretavuje do tých predsudkov, do tej nejakej nevraživosti voči tým iným skupinám, ako sú napríklad tie rómske alebo iné menšinové skupiny na Slovensku. Lebo keď už sa to začne vymýkať takému tomu normálu, ale ešte sme si nezadefinovali, čo je to ten normál, tak to začína byť problémom pre túto spoločnosť. Čiže asi toto. Že si musíme tak nejako prenastaviť to naše myslenie a vnímať to tak, že keď je niekto iný, tak to máme brať tak, že je vlastne tým pádom nejakým spôsobom jedinečný, ako každá iná osobnosť v tejto spoločnosti. A asi tak. No presne ako hovoríš, ja mám taký pocit, že akákoľvek, čo je len malá odlišnosť, ako napríklad farba pleti, sa častokrát stáva terčom záujmu okolia a s tým prichádzajú rôzne negatívne prejavy bez ohľadu na to, či je ten dotyčný pracujúcim, slušným alebo vzdelaným človekom. Stretla si sa s tým už aj ty alebo tvoja rodina? Ja som sa s týmto osobne nestretla na vlastnej koži, ale vnímala som tieto veci najmä cez otca a cez brata, pretože na nich je vidno, že sú Rómovia, oni sú tmaví obaja. A napríklad môjmu otcovi sa stalo to, že keď si išiel kupovať auto, tak on vlastne tam išiel do toho autosalónu rovno z roboty. Môj otec je murár, takže prišiel proste tmavý Róm v monterkách, špinavý do tej predajne, lebo tak inokedy na to nemal čas. A hneď proste za ním prišli dvaja predavači, pri ňom stali, že čo tu tak asi robí. No a potom, keď už išiel platiť zálohu za to auto, tak zrazu to bol pán Kubišta a či si nedá vodičku a kávičku a tak ďalej. Mojemu bratovi sa zase stalo to, že napríklad učiteľka na škole mu rovno vynadala do cigánov. A to bolo pre mňa úplne prekvapivé, lebo na tú školu som chodila aj ja, tá učiteľka učila aj mňa. A ja som absolútne nechápala, že prečo sa toto deje, zrovna ako keby na mojej škole. No a vtedy tam vlastne mamina prišla, tá to riešila a tá učiteľka potom zo školy odišla. Čiže mala z toho v konečnom dôsledku problémy. Áno. Čiže nájdu sa aj v dnešných dňoch takí učitelia, ktorí podceňujú študentov len preto, že sú Rómovia. Samozrejme, áno. A čo v takýchto situáciách vy môžete robiť? Dá sa tomu nejakým spôsobom predísť? No,
No, predísť sa tomu asi nedá, ale keď už sa to stane, tak treba proste ukázať ten opak, že dobre, som možno trochu tmavší, alebo som teda Róm, ale to neznamená, že som teraz akože kvalitatívne niekde nižšie. Jednoducho, aj keď máš inú farbu pleti, alebo si proste niečím iná, tak stále môžeš byť inteligentná, stále sa môžeš snažiť, môžeš byť motivovaná a môžeš dosahovať super výsledky. A na základe tohoto by sme sa mali posudzovať, nie podľa toho, že či sme fialoví, rúžoví, čierni alebo akýkoľvek. No a ty si výbornou študentkou, úspešne si ukončila štúdium na gymnáziu, v dnešných dňoch študuješ na Univerzite Komenského. Kto teba viedol k vzdelaniu? Moja babka. Moja babka ma od malička viedla k vzdelaniu a bolo to jednak aj preto, že ona vlastne chcela študovať, keď bola mladá, chcela vedieť veľa jazykov, ale tým, že vtedy bola úplne iná doba a ona pochádza aj z takej veľkej rodiny, tak tam to bolo zaužívané tak, že žene patrí do ruky varecha a študovať teda nemohla ísť, študovali iba jej bratia. Takže ona ma k tomu od malička viedla, ona ma veľmi podporovala v tom, aby som sa učila jazyky, aby som sa učila dejepis a aby som študovala. Takisto si pamätám, že ona vždy ráno vstávala, robila mi raňajky a pýtala sa ma, že teda ako sa cítim, že či som sa naučila na tie písomky, lebo ona sa so mnou každý večer učila a skúšala ma zo všetkého. Tým, že moji rodičia vtedy ťažko pracovali, aby nás dokázali zabezpečiť, tak ja som najviac času trávila práve s ňou. Ale no, na nešťastie sa nedožila toho, ako som mala stužkovú, ako som zmaturovala. Ale ona mi vždy hovorila, že aj keď tu nebude, tak budem stále cítiť jej ruku na svojom ramene, keď príde nejaká ťažká chvíľa a že ma bude stále v tom vzdelávaní podporovať. To je krásne. Skvelá babka. Čím všetkým ťa babka inšpirovala? Moja babka bola taká oceľová, taká železná. Ona, keď sa zatla, tak proste dokázala veľké veci. Ona sa vlastne starala aj o svojich súrodencov, keď bola mladá, alebo takisto vlastne jej rodičia na to nemali čas a pracovali. A potom vlastne vychovala 3 deti a medzi nimi aj môjho otca. A potom sa starala vlastne ešte aj o nás. Ona nás vlastne naučila všetkým dobrým mravom, ktoré máme, lebo teda moji rodičia na to nemali čas tým, že pracovali. Naučila nás ďakovať, naučila nás pekne poprosiť, pozdraviť. Čiže toto všetko mi dala moja babka. To je skvelé, pretože presne táto výchova zohráva neskutočne dôležitú rolu v živote každého človeka. Ty dokonca aj v dnešných dňoch vzdelávaš študentov základnej školy. Mala si workshop s názvom Farba pleti. Ako vnímajú dnešné deti Rómov? Tu si treba uvedomiť, že vlastne dieťa, malé dieťa, ono nevníma nejaké predsudky. Nevníma to, že či si čierna, či si biela, či si hociaká, ale to dieťa to vlastne všetko preberá od svojich rodičov. Čiže tuto je vlastne taký ten základ, presne ako si povedala, že je to v tej výchove, že vlastne rodičia, keď sa aj niekde v kuchyni rozprávajú o tom, že tí cigáni zase toto spravili a to dieťa to začuje, tak už to v ňom je. A začína sa tam vlastne to zrniečko ako keby tak rozvíjať. No a potom, keď príde do školy a náhodou má spolužiaka, ktorý je tmavší, tak začne tá šikana a všetky tieto ostatné veci, pretože to dieťa to vlastne počulo od svojich rodičov a pokladá to za nejaké normálne správanie. Takže asi takto. No a ja keď som robila ten workshop, tak presne ako píšem vlastne v mojom blogu, bolo to pre mňa veľmi náročné a stresujúce kvôli tomu, že som tak niečo robila úplne prvýkrát v živote a bolo tam na mňa 20 detí. A ja som tam mala, súčasťou toho workshopu bola jedna taká aktivita, ktorú som nazvala, že taký koláčik. No a ja som im to vlastne na tabuli kreslila a vysvetľovala, že ako to bude prebiehať. Ide tam vlastne o to, že nakreslíš si kruh a v tom kruhu si spravíš tak, si ako keby odkrojíš tej torty a každý ten kúsok tej torty predstavuje, že či si na toľko percent Slovenka, na toľko percent Maďarka, na toľko Rómka a tak ďalej. No ako som im to vysvetľovala, tak som si spravila taký imaginárny príklad nejakého Jožka, ktorý príde do školy a on si do toho grafu nakreslí, že sa cíti byť na 25% Slovákom, na 25% Rómom. A vtedy to vlastne začalo v tej triede také šumy, že čo, že cigán, a to nie, a to bude zlé, a on bude smrdieť, a on bude sa učiť, budem robiť zlé. No a vtedy vlastne mi prišla taká facka reality, že čo ja tu budem teraz robiť, že ja tu stojím pred 20 deťmi, ja Rómka a oni majú takéto názory na Rómov. No a ja som vlastne sa potom k ním otočila a povedala som im, že nech si teda každý nakreslí ten svoj koláčik. No a keď mi to každý vysvetlil, tak potom mali nakresliť ten koláč mne.
No a vtedy to presne začalo, že som Talianka, že mám také vlasy a tak. No a ja som im vtedy povedala, že nie, že som Rómka. A bolo na tých deťoch jasne vidno to prekvapenie, že aha, že Róm vlastne nemusí byť čierny, že Róm vlastne nemusí smrdieť, že Róm nám vlastne nemusí robiť zlé a že sa s nami môže normálne rozprávať. A potom, keď sme sa začali o tom rozprávať, tak vlastne pochopili, že nie všetci Rómovia takí sú. A že takisto, ako sú aj medzi bielými nejaké zlé príklady, tak sú aj medzi nami Rómami. Čiže zmenili postoj. Uh-huh. Takýchto workshopov by mohlo byť podľa mňa o mnoho viac, lebo búranie tých predsudkov je základom asi každého úspechu. Áno. Čo sa týka tvojich aktivít, tak ty si sa stala aj dobrovoľnou rómskou poradkyňou. Čo je náplňou tvojej práce? Dobrovoľný rómsky poradca je vlastne človek, ktorý pomáha nerómskej rodine, ktorá si vzala do starostlivosti rómske dieťa z detského domova. No a tu ide vlastne o to, že ten rómsky poradca sa snaží pomáhať tým rodičom chápať všetky, alebo rozumieť všetkým tým problémom, s ktorými sa to ich dieťa bude stretávať, či už to bude v škole, alebo aj v neskoršom živote. A to sú presne tieto, je to presne táto šikana na základe farby pleti, či už zo strany spolužiakov, alebo učiteľov, alebo proste spoločnosti. Lebo tí rodičia, tým, že nie sú Rómovia, tak oni tomu nerozumejú. Že vlastne sa tieto veci dejú a nevedia veľmi, ako na také veci reagovať. Presne ako som hovorila, že mňa vychovávali v tom, že mám byť hrdá na to, že som Rómka, aj keby sa náhodou niečo stalo, tak rodičia ma presne nainštruovali, že ako mám proste reagovať, čo im mám na to povedať a tak ďalej. Ale toto tí nerómski rodičia nevedia. A takisto to dieťa, pre to dieťa je tu ten rómsky poradca kvôli tomu, aby v ňom budoval tú rómsku identitu. To znamená, že my sme vlastne veľmi temperamentní, všetko prežívame dvojnásobne, keď sme smutní, tak plačeme, keď sme šťastní, tak vrieskame, skáčeme, tancujeme. Čiže my nemáme takú nejakú zlatú strednú cestu. A toto sa presne snažíme podporovať a budovať aj v tých malých deťoch, ktoré sú rómske a žijú v tej nerómskej rodine. A to je asi všetko, čo by som k tomu povedala. Aké máte odozvy od rodičov? Vlastne tí rodičia, no ja som veľmi krátko tou dobrovoľnou rómskou poradkyňou, takže ich nemám až tak veľa, ale tie odozvy sú zatiaľ veľmi pozitívne, tým, že sme vlastne jediní na Slovensku, ktorí sa tomuto venujú. A treba tých poradcov oveľa, oveľa viac, pretože týchto detí je veľmi veľa. No a my sme tu vlastne ako keby taká pomocná ruka. To znamená, že keď má ten rodič nejaký problém, tak sa nám môže ozvať, máme vymenené kontakty, či už mailové, telefonické, hociaké. Môže nám zavolať, napísať, keď má nejaký problém. A takisto aj to dieťa, aby sme mu vedeli poradiť a pomôcť, že ako sa má popasovať s nejakou situáciou. Čiže ty sa aj stretávaš s rómskymi deťmi? Žiaľ, zatiaľ sme nemali možnosť sa stretnúť s tým dieťaťom, ktorému som ja, rómska poradkyňa. Najmä kvôli tomu, že tu máme pandémiu a bolo vlastne ťažké sa nejakým spôsobom stretávať alebo cestovať, keďže oni sú vlastne z iného konca Slovenska. Ale inak vlastne dobrovoľní poradcovia, ktorí boli rok pred nami, tak oni stále teda, oni sa aj stretávali s tou rodinou a aby sa vlastne ten vzťah nejakým spôsobom utužoval a boli sme v kontakte. Ja som vlastne zatiaľ v kontakte iba, takže si napíšeme občas, keď má vlastne mamina čas a ja čas. Tak verím, že aj to osobné stretnutie vyjde. No, áno. Ty si skutočne aktívna vo viacerých smeroch, ako som už spomínala hneď na úvod, ty sa venuješ aj vzdelávacím programom zameraným na zlepšenie života Rómov na Slovensku, na ktoré oblasti prioritne sa zameriavaš? No zatiaľ to bolo najmä toto. Bolo to najmä to, že ako sa vlastne majú tie nerómske deti, rómske deti v nerómskych rodinách. A okrem toho som vlastne v Edume začínala s tým, že som sa ako keby informovala alebo vzdelávala v tých oblastiach, že aké to majú na Slovensku nejaké minoritné skupiny a ako vlastne na ne reaguje majorita. A potom toto by som vlastne zemnula do takej škatulky, že Eduma, a potom je tu tá škatulka, že žurnalistika. A vlastne v žurnalistike sa snažím poukazovať na problémy slovenského školstva a takisto sa tam snažím poukazovať na to, že ako sa tu vlastne majú Rómovia. A to je vlastne taký súbor viacerých vecí, ktoré robím. Napríklad som písala článok o tom, že či pandémia odštartuje nejaké riešenie rómskej otázky na Slovensku, pretože sme videli, že
to bolo naozaj zlé, keď vlastne sme boli na začiatku pandémie a začali nám v úvodzovkách horieť osady. Ale vtedy je si potrebné uvedomiť to, že vlastne tí Rómovia, ktorí sa sem vracali z Anglicka alebo zo zahraničia, tak oni do toho zahraničia nechodia na dovolenky, ako tam chodia nerómovia. Oni tam chodia pracovať. Pretože na Slovensku je to tak, že keď je Róm, ktorý chce pracovať, ktorý má na to schopnosti, ktorý je motivovaný, potrebuje uživiť svoju rodinu a zavolá do nejakej firmy, ktorá hľada nejakého človeka a on spĺňa všetky tie predpoklady, tak po telefóne je to áno, áno, jasné, príďte k nám. A potom príde, zbadajú, že je o trošku tmavší a povedia, že buď už je to miesto zabraté, alebo už nepotrebujú človeka. Tak čo má ten človek vtedy robiť, keď proste potrebuje pracovať? Tak ide do zahraničia, kde s tým nemajú problém. Takisto je to aj so školami. Máme veľa Rómov, ktorým na Slovensku povedali, že musia ísť do špeciálnej školy a odišli do zahraničia a tam sú z nich úspešní ľudia. Smutný obraz dnešnej spoločnosti. A keď už sme spomínali aj tie školy, tak pred rokmi alebo v dnešných dňoch vznikajú čisto rómske triedy, takáto segregácia študentov asi nebude tým najsprávnejším riešením. Ja si myslím, že určite nie. Ja som napríklad čítala knihu od Michelle Obamovej, ktorá tam presne o tomto písala, že sa takisto dostala do triedy, kde boli iba černošské deti a tá učiteľka sa, no podľa mňa to nebola ani učiteľka, proste tá pani, ktorá bola byť ich učiteľka, sa k ním správala úplne zle. Proste neučila ich tie veci, ktoré sa učiť mali. Bol tam úplný bordel v tej triede. Nestarala sa o to, aby tam nejako usporiadane sedeli, aby mali nejaký normálny výklad. A osobne si myslím, že je to problém najmä preto, že takto vlastne ako keby ten učiteľ stráca motiváciu tie deti niečo učiť, iba kvôli tomu, že sú tmavšie, lebo si povie, že no tak aj tak budú sprosté, aj tak nebudú nič vedieť, ale úplne v pohode môžu byť medzi nimi deti, ktoré keď pôjdu niekam do zahraničia, tak z nich budú úspešní ľudia. A preto si myslím, že toto vôbec nie je správne. A takisto to nie je správne aj kvôli tomu, že sme jednak súčasťou Európskej únie, ktorá hovorí, že jednota v rozmanitosti. No a my keď toto vlastne začneme porušovať už v školách, tak potom kam sa chceme dostať? Jednoducho, treba tu budovať nejakú lásku k iným kultúram, treba tie kultúry spoznávať, obohacuje to samotného človeka, keď sa dozvie, že ako to majú Španieli, ako to majú Taliani, ako to majú Rómovia, lebo my máme takisto úplne iné zvyky ako nerómovia. Čiže už aj v tomto je ten problém. Kto by mal búrať tie predsudky? Myslím si, že tu je trošku chyba aj na tej rómskej strane, pretože tá rómska inteligencia sa veľmi neukazuje a neprejavuje sa. Je to možno spôsobené aj tým, že je tu naozaj, že sú tu naozaj silno zakorenené predsudky a možno sa toho boja, ale myslím si, že keby sa rómska inteligencia začala viac ukazovať a začala by hovoriť o tom, že sme tu aj my, tí úspešní Rómovia, ktorí sa snažíme, tak by sa možno, že spoločnosť na nás začala pozerať inak. Čiže si myslím, že túto treba začať a samozrejme je potrebné, aby potom aj nerómovia začali sami v sebe nejakým spôsobom pracovať s tými predsudkami a meniť tie svoje názory. Zlepšuje sa ale podľa teba v posledných rokoch spolužitie Rómov a majority na Slovensku? Keď som písala ten článok, ktorý som spomínala, tak ja som sa vtedy rozprávala s pánom Ravasom, čo je teda bývalý spolnobomstvenec pre rómske komunity a on hovoril o tom, že sa teraz situácia zlepšuje. Ale ja osobne si myslím, že je to asi veľmi individuálne a asi to veľmi závisí od ľudí, či už Rómov alebo nerómov. A osobne si nemyslím, že na nejakom východe Slovenska si tam nejako pekne spolu nažívajú. A takisto, aj keď som vlastne písala ten článok a robila som rozhovory aj s inými ľuďmi, ako boli omami alebo ľudia v mojom veku, ktorí teda pochádzajú z rómskej osady a potom sa odtiaľ presťahovali, tak oni mi hovorili veci typu, že vlastne prišiel Róm ako otec do nejakej lekárne a chcel paralén pre svoje dieťa, ktoré bolo choré, lebo také deti sú proste choré, tak ho tá lekárnička vyhodila, že nech tam ani nepachne, lebo určite majú koronu a on chcel proste dieťa, tabletky, lebo jeho dieťa malo horúčku. Takisto z obchodu ich vyhadzovali, lebo proste na tlačovke odznelo, že nám horia osady. Takže tak. Verme, že sa to bude zlepšovať. Michelle, ďakujem veľmi pekne, že si prijala pozvanie do nášho štúdia a verím, že aj takýmto spôsobom budeme aspoň z časti búrať tie predsudky. Ja ďakujem za pozvanie. Ďakujem za rozhovor.